Si tam? Som tam, ty si tu. Ja tam nejsem. Ty nejsi tam. Tak idem tam potom. No. Už som tu. Jaj, ty vole. Čaute, Ahojte. naši youtuberi a herováci a dneska mám divný deň, dneska už od rána na Hero v ranej show som povedal, že štvrtok, dal som úplne iné meno, doma meniny, dneska mi ide, ty vole. Včera som zjedol večer čerešne s rachom a takto dneska celý deň vyzerá, až sa ti poviem. No týždeň sme sa nevideli. Čo máš nové? Nové? No teraz práve som sa dočítal pred chvíľou takú zvláštnu, záhadnú, bizárnu vec. A my sme tu od bizáru. To sme my. Že v 5. lige Trstice, myslím, že tam Slovan aj hral, ne? Trstice. Áno, Slovan tam hral v pohár Tuším. nedávno. Čo to nie je tam, kde To, čo sme tam nás prehrávali, polčas, áno, ne? ty nás bili. No, ono sme to nejakým zvláštnym spôsobom Tam mal tuším ten zvrátili. Robomak, ten výstup. Áno, to bolo presne ono. No tak to je vlastne 5. liga, tá sa hodil taký moment zvláštny, že v 95. minúte tam skolaboval brankár, hej, takže hneď vybehli doktori z obidvoch manšaftov pomáhať, vybehol rodič, vybehol detko, ratovať toho hráča, sa aj podarilo, ale čo sa udialo potom? No daj. Detko a otec tam nemali čo hľadať, nakoľko vbehli na ihrisko, dostali pokutu, klub 250 € za vniknutie fanúšikov na ihrisko tam. A tak to ešte dobre dopadli, aby som im ešte zavrel na 3 domáce zápasy, tribúny a zákaz vycestovať. To som zostal z toho šoku, ešte som si to aj dohľadával, či to naozaj tak je, lebo sa mi to zdalo, že to je nejaká kačica, ale všade to tak bolo. A tu našu 15-ku už našli niekde, nevieš? Tá 15 je stále nezvestná. Takže kto by stále vedel? Tu sa vlečú tie súdy v tejto krajine. Čistá katastrofa. Čo vravíš na majstrovstvá sveta? Všetci o nich rozprávajú, tak poďme aj my k ním niečo povedať. Mne sa zdá, že už trvajú mesiac. Ja mám taký pocit, že... To ešte teraz je mesiac, ešte do konca. To je nekonečný šampión, ja som z neho normálne že unavený. Málo zápasov som videl, lebo tie nočné to ja spím a tie ostatné zápasy, pokiaľ nehrajú vyslovene, že 2 európske ústav proti sebe, tak ten futbal to je taký nepozerateľný. Zatiaľ na to nechytilo. Ale včera z okolností tam nastúpil Slovan. Ako Panama? Či čo to? Slovan. Aha, ty myslíš? Slovan proti Južnej Afrike. Český národný tím, no. Ty vole, presne tak. Začali, vyhrávali a potom ideme to ubrániť a ukopať. Ty vole. Ale tá Afrika, však to akože... To boli úplne smieškovia, oni strieľali od polky. Od polky. No vidíš. Ale potom jedna im vyšla do ruky a koniec. Tak toto... Opustilo to české šťastíčko. No tak vo futbale už nemajú dlho. Tak jak sa dostali na šampióna, sa tam prestrelali cez penalty. Berem späť. Oni majú ten nejak... Ja som stále čakal, že rozhodca ešte nemôže odpískať zápas, lebo Češi nedali nejaký šťastný gól. Takže... Oni to majú, jak ten, čo sú tí? Asterix a Obelix, jak sa Galovia, ten nápoj taký, ty vole. Ale stále to majú vo svojich rukách. Stačí, keď porazia to Mexiko. No, ti dám to Mexiko, že Mexiku ide hlavne o to, že aby skončilo prvé skupiny, lebo potom bude hrať domáce zápasy Mexiku na tom štadióne. Ale oni už prvý skončia. Čiže im to môžu pustiť relatívne. 6 bodov. No, že pustiť, ale že... Dajú druhý slečak, ešte tam je strašne veľa zápasov. No, takže Češi majú veľkú šancu. Že vidíš, že to ešte takto vypáli. Oni vedia, čo robia. Aby to náhodou ešte oni vlastne nechceli byť prvý skupina, lebo potom by tam oni museli na tej nadmorskej výške. Aha. Oni chcú ísť tam niekde, kde nie je také teplo. Majú to vypočítané. Každý rozprával o tej prestávke, jak to nazývajú, aby sa občerstvovacej stanici. A prečo to nepomenujú priamo, jak to je, že to je komerčná prestávka, ľudia by... Tak jak v hokeji, alebo v pokoj. No, teraz to bola taká situácia, ne? Schovávajú to, že hráči sú smední, tí vole, a pritom je to iba o prachy. Teraz v Kanade tak bola, ne, tá situácia. V tom zápase bolo 19 stupňov a lialo a oni mali občerstvovaciu prestávku, tak... Ale je to v pravidlách, vymysleli si to tak... Treba to tak asi aj dodržiavať. Ale zase tie pravidlá
ešte som nevidel tam simulujúceho hráča. Nikto nemal krče. Všimol si to? Že nikto. Zrazu sa hraje. Akože to pravidlo je parádne. Keď sa bude dodržiavať, takže to je to parádne pravidlo, lebo vážne nikto, kto vyhráva, nemá záhadné krče. Tí vyhrávajúce manšafty to väčšinou mávajú. A teraz sa to nedeje. Super, ako z tohto pohľadu je to za mňa paráda. Určite áno. Ale celkovo to je šampionát. A najväčšie sklamanie ešte pre mňa Cristiano Ronaldo, ty vole, to bolo... No to mi pripovedz. Ja som sa cítil trapne pri televízii, keď som to pozeral. A teraz vychádzajú, neviem, to je taká vďačná téma, teraz keď si dáš také reelsko o ňom, tak poviem ti vlastne ten dáva ďalšie a ďalšie a tam porovnávajú ho s tým Messim. Ani to nie, že góly alebo dačo také, ale ten... že jak vnímajú ľudia Messiho, alebo tí spoluhráči, alebo tí, a jak vnímajú jeho, že aj tie týmy, kde hraje, že tak na ňom zázerajú a ten Messi je proste boh, aj keď nástupe tá Argentina, že ako počkajú, že proste, že to je jak, fakt, že to je vodca a tam vidíš, že to je taký, že nepoviem, že na príťaž, ale pokiaľ si to on v hlave neupráce, tak to budú mať Portugálci ťažké. Ale tak možno, že sa chytí, tak on vie dávať góly, ale je to... Vidíš, ten Modrič proste odohral 50 minút, nešlo to dole. Nemá problém. Ronaldo by troška ušiel tento záver kariéry, ináč to... On tam naháňa v tej Arábii, to neviem, nejaké rekordy, aby mal proste, chce byť nesmrteľný a pritom už je nesmrteľný, vieš. A teraz to môže, všetci si môžeme zapamätať tak, že sa strapnil na šampionáte, no to sa stáva. A čo, jak vidíš z tej situácie? Ten tréner, akože, si zober, že možno, že pol Portugalska ho miluje a pol Portugalska si vypravno už končí pre Boha, alebo ja neviem, však buď žolík, ne, čo to nie je to hamba byť žolík, ne? Byť Vládko Vajs a ostatní hráči. Kroos sa striedal s Modričom v Reále Madrid po polčase, však proste to už nedáš. A on trucovito ide. Však toto, že on by si možno teraz aj získal všetkými tými ľuďmi, keby prišiel do kabíny a povedal, však ty to poznáš, ty si slabší hráč. Že proste by prišiel tej kabíny a povedal, chlapi, nejde mi, ale viem byť oporou v kabíne, viem vybehnúť. To som nikdy nepovedal. To som nikdy nepovedal. Ja som Ronaldo. Ja ešte do dneska trhám siete. Vieš, že by to, lebo aj tak sa dá pomôcť mužstvu, aj z tej lavičky sa dá, rozumieš? Tak jak kaučoval majstrovstvo Európy z lavičky, rozumieš? Takže stále môže byť platným hráčom a nemusí to byť zrovna na ihrisku. Tému si zapamätať, tá bude na Hero, že aj ty môžeš odstúpiť ako vedúci mužstva tvojho týmu, čo tam máme súťaž a není to hanba odstúpiť, skrečovať. Není, ale my to máme rozohraté z dlhodobého hľadiska dobre. Už sa hraje strašne dlho, ja mám pocit, že už končíme. Na začiatku. No povedz podcastom. Čo tak? Vieš čo, ja som tým, že všetci rozobrali tie majstrovstvá sveta, čo ja som ten fanúšik toho slovenského futbalu, tak mi to moc nehovorilo, tak som si spätne pozrel ten podcast, to SFZ, toho Čurného s tou slečnou. Nepač, tá káva je strašná. Olži nej doma. Nemáš doma manželku, to sa nedá piť. Olžinka, zdravíme ťa. Ahoj. Je v náboroch. Takže káva je taká, aká je. Vyčistený kávovár, ale všetko tam svieti. Bez počálky, nič. Minule si mi tu chcel dať prázdnu šálku. No, poďme tomu Čurnému. No, poďme. Veľakrát zaznelo taká tá z tých úst z väzu, že oni sú tá futbalová rodina a tak. Teraz si tam zavolali generálnu sekretárku, ktorá mala fantastickú kariéru. Ona pred 12 rokmi nastúpila ako recepčná, čo není hanba, akože není. Ale už po pol roku si zobral Kovačík. Ty bola asi mladá o 12 rokov, neviem, jak vyzerala. Takže si ju zobral ako svoju asistentku, alebo ja neviem čo, sekretárku, alebo neviem, jak to nazveme. A proste ten systém si ju vychoval. Ona bola tam s tým prezident. Systém si ju vychoval a proste ona vypráva presne jak taký mormon zaslepený. No. Bola, keď mal takých voličov Mečiar, proste čo povedal, tak to je presne táto osoba. A celý ten podcast je tak tendenčný od toho Čurného, že proste on dáva tie otázky tak pripravené, aby ty si mohol odpovedať iba pozitívne na tom zvere. Proste, že tam není ani jedna negácia. Jediná negácia je to, že nejakí ľudia proste
osočili tento zväz a samozrejme boli hneď vyhodení, tak podľa mňa tí robili tú škodu a teraz by to malo byť iba dobré na tom zväze, lebo tie špiny dali odtiaľ preč, ale potom mi nejde do hlavy, že stále dlžia peniaze tým rozhodcom a trénerom. No tak oni si ich tým pádom, ako z ich pohľadu si ich veľmi dobre vychovali. Ich si pripravili tieto stroje na tieto ich fatálne činy. A ešte sa vyjadrím tomu čudnému. To není taký obyčajný hovorca, on už je taká nejaká tvár toho futbalového zväzu a evidentne je strašne nesympatický, čo sa týka futbalových fanúšikov. Že si ho volajú taká smotánka do inkognita, to ma vôbec nezaujíma. Pre futbalového fanúšika proste je to závadová osobnosť. A jak on si môže spraviť futbalový podcast dobre, ja chápem, že on je výborný hovorca, že keby ty by si ho chcel tiež vo firme, lebo ti všetky sračky ti obhají, ale leze ľuďom na nervy a ty máš ten futbal spájať. A jak je možné, že futbalový podcast SFZ si pozrie 400 ľudí? Jak je to možné? Tak potom ich nezaujímajú, proste on nech vypadne, alebo nech je niekde zalezený v kancelárii a nech dáva také písomné stanoviska, ale on proste nepatrí na obraz ako tvár SFZ. Tak prečo vyskúšali to takýmto spôsobom, že približiť sa, lebo sú aj takí ľudia, ktorí sa to nepozerajú tak hĺbkovo do toho, a ty si zase nepustia podcast, čo? Tí, čo si pustia ten podcast, tak budú zjavne oklamaní, lebo to je doma propaganda. O to tam samozrejme ide, že o tú propagandu, že spraviť si nejaké nové meno, tak tú propagandu... Poďme robiť moderne, poďme robiť podcasty, poďme sa približiť tým ľuďom a... Slovo moderne by som v tomto prípade trošku stopol, dobre. Lebo keď dáš tú zvučku toho podcastu, opakujem, tak sa uvádzalo Pežičkou v roku 1990. Nevravím, že my máme nejakú my nemáme z neho. My budeme najlepší. Ty musíš vybubnovať. Ne, proste, strašne ma to sere a mrzí, že títo, podľa mňa ukradli futbal. Slovensku ukradli futbal a môžu vyprávať, čo chcú. A hádam, že čas to vyrieši. Zatiaľ sa to ale nerieši. Čas stále beží a oni to spravili, v podstate neurobili nič. Chcú byť transparentní, raz sa nespomenuli tie výbery z bankomátov. Ja viem, že môžu povedať, že je to štádiu riešenia, nemôžeme o tom rozprávať, akože dáko, ale však môžeš priblížiť, že no tak išla kúpiť minerálky, tak si zobrala 5 000 každý piatok, niečo, hej, proste nič. Je to zvláštne. Takýmto spôsobom, keď sa to bude ďalej, takto budú stále pokračovať týmto spôsobom, tak to jedného dňa, to sa stále nabaluje, to my pôjdeme na hubu ťažkým spôsobom, vieš. A tak oni ani nejsú hlúpi, vieš, oni si zobrali toho Vajsa, tam tá pozornosť je na neho, vieš, futbal dali si kvalifikáciu na východ, tam im to zožerú, vieš, tam budú chodiť ľudia a karavana pôjde ďalej, to je jednoznačné. No ale kam pôjde tá karavana ďalej? To ja neviem. Vieš, vždycky, podľa mňa oni čakajú na voľby, proste, keď Huliaka vystrieda Danko, tak oni sú závodov. Aha, že treba vyčkať do volieb a potom to znova pôjde. Proste, oni vždycky, to sú tí manažéri, ktorí vedia iba so štátom obchodovať. Bohužiaľ. A v najhoršom zoberú STVčke, 8 miliónov. No, čo tam má, čo si našiel ty? Ja som si našiel podcast, my sme Slovan Bratislava. No daj. Wow. Akože počkaj, akože nebol to zlý diel. Ale, cítim tam nejaké veľké ale. Jedna také malé, nie je to ale. Ale? Veľmi dobre bol informatívny, že naozaj som to dozvedel kopec vecí, ktoré som si už nemusel niekde dohľadávať, že tam ste to pekne zhrnuli. Ale už ste išli taký troška aj nadplán, že vy ste sa dali tak trocha uniesť a vy ste robili prestupy. Vy ste robili odchody, príchody, vy ste robili zostavy, vy ste robili systém hry. Ja som hovorím, prečo títo ľudia nie sú v klube priamo? Lebo ťažké ide, ja som si to užíval. To bola najkrajšia cesta, neviem, kde som vyšiel v aute. Ja som si to užíval. No dobre, poďme po poriadku, to veľa si na mňa musím brániť podcast. Akože, čo sme sa to robili? Však 4-3-3 povedal nový tréner. 4-3-3, no ale vy ste povedal nový tréner. Či na to vôbec máme. Ja som povedal iba to, že čo bude s Gajdošom. To je celé, čo som povedal.
Odchody, príchody, vy ste predávali hráčov, vy ste kupovali hráčov. Úžasné. Ty vole, ja si na to moc nespomínam. Nespomínam, tak... Ja si nepozerám spätne, ale... To si mňa to ako celkom akože... Ja som sa započúval do toho, že... A koho sme kúpili? No vy ste len tak fiktívne riešili, že týchto vymenovali ste, ktorých dáme von, za tých môžeme kúpiť ďalších dvoch, rozumieš? To je biznis. A vy už ste takýto klobúk dolu, hovorí si. Ako nestatožňujem sa so všetkým, lebo ja tuším, že keď sa mi tak mári, ja mám tu pamäť takú ťažkú, krátku, tak ja som povedal, že nekúpime nikoho, pokiaľ nikoho nepredáme, takže ja neviem. Nelen, že či by nebolo, to neboli, vy ste dávali skôr rady. Rady, že či by to... Ale od toho sme tu. A vtedy som si hovoril, že vás je tam škoda, že vy musíte ísť. Pozri sa, ale ja teraz začínam sa sám seba báť, lebo už druhýkrát som tam po sebe niekoho dodžubal. A čo sa stalo? Najprv som si zobral na paškal s Jarom toho Boženíka, nedal gól. Hneď. A tento diel som si zobral na paškal slovenských trénerov a povedal som o Fodrekovi, že není osobnosť. A Bác už je v Českej lige. Liberec, Liberec. Ja sa začínam sám seba bať, že ako mám moc. Že ja som zvedavý, čo dneska povieš, alebo teda u vás v tom podcaste, čo povieš, že čo sa zase potom udeje, že... Ja som jak Simpsonovci. No, ja už viem, kto vyhrá voľby. Dobre, no. To ti tam prekážalo? Nehovorím, že ma prekážalo, mňa to pobavilo. Bolo to náučné. A miestami aj vtipný podcast. Veľmi. Tentokrát veľmi. Ale hovorím, bolo tak, kopec vecí tam bolo, že ste porozprávali, že ste tam, ale toto bolo také... Docela vtipný podcast je aj... Musím sa znova vrátiť tým kopačkám z lavičky. Už to ani tak nevnímam akože obsah, ale sledujem ten zámer toho podcastu. Že či to fakt, že robia z lásky k futbalu, alebo či tam ide o niečo iné, lebo nedávam... Ja to už som moment taký nadopovaný z nich, že teraz tam mali takú tému, že ten Vitíňa proste mu ten Instagram. Brankár Kapfert. Hej, že mu proste vyslali Instagram, že z 50 000 na neviem koľko miliónov. 12 miliónov, možno už teraz je v tomto momente ešte ďalej. Treba ho kúpiť do brány. Že? Na Slován. Tak Jaja a Vitíňa, tí sme svetové mužstvo. No a tak sa tam potom, že wow, akože taký pekný príbeh, ne? Ale oni to tak povedali, že ten jeden z nich, že to je taká doba lajkov a neviem, pozretí a že jemu sa to nepáči a potom počúvaš ich a ne, chlapci, a vy čo robíte to isté? Tak v minulý diel, oni vychádzajú vždycky v stredu. Takže aj teraz vyšli v stredu, neviem, majú za 2 dní, teraz neviem koľko, 800, ale minulý diel, keď sme natáčali, tak mali do pondelka nejakých 600 sledujúcich, tak oni normálne ten diel stiahli a vydali ho znovu. 15. akože v pondelok ho vydali na novo a mali len a za 2 dní si to pozval 8 000 zrazu. Proste oni tam idú nejaké, mňa zaujíma jak to robia. Že kam chcú proste oni dojsť, lebo vravili tam o tých influenceroch, že aké to je, že si to ani nezaslúžia niektorí, že sú také reality show a majú veľkú pozornosť. A na druhej strane robia toto a majú čísla také po 20 dieloch, jak český podcast, ktorý je na trhu 5 rokov poctivej práce. Tam prvá Liga náruby, proste 8 českých novinárov sa tomu venuje, bomby, proste majú aj svoju vlastnú platformu, kde to dávajú. A tých pozerá, tí vole 30 000 a oni mali také čísla. A vieš, na jednej strane kritizujú týchto novodobých a na druhej strane... A to ma zaujíma ten zámer toho podcastu. Ten obsah, áno, stále opakujem, že ten moderátor je výborný komentátor, aj keď teraz som ho nedopozeral, lebo skomentoval Švajčiarsko s Bosnou a zobral si k sebe Ďuriša, tak vrajím, toto ja podľať nebudem. To by si mi potom mohol dať takú otázku, že čo mám proti Ďurišovi, lebo veľa ľudí sa ma to pýta. A tak som si povedal, ty mi ju položíš. A proste začína mi to byť taký vtipný podcast. Akože obsahovo sú dobrí, ale neviem čo... Ale prečo si to robia, akože? Prečo si to robia? Že to každý vidí, že to není tak, majú tam
Akože mne to je úplne jedno, ty vole, však nech majú aj 100 000, ale však to, vieš, keď ti to nikto nekomentuje, tak však to vidí, že to... A vieš, a nepáči sa im táto doba, o čom to je, a robia to. Ja, tam si už uletel, ale tak my nevieme, že čo je ich ako hlavným cieľom. To ma začína zaujímať. Že sa to troška tam stráca, že sa to troška aj bije, hej, že na jednej strane... Ale vôbec by som si to nevšimol, keby nezobrali tú tému, toho Vitíňu. Ale opakujem, stále som si ich ochotný vypočuť, čo pri mnoho podcastov sa už proste nedá, akože. Ja, tak skús sa úplne odosobniť od týchto ich vecí, pozri si len ten obsah a čo si tam oni už vyvádzajú. Počúval som, tak samozrejme sa venovali... Venovali sa teda tomu tak každý si... Ja nie som nejaký fanúšik repre, takže že ja teraz mám takú workovú sezónu, takže ani ma nezaujíma nejaká Kanada, Amerika. Určite to začnem trošku viac sledovať, keď už budú tie vyraďovacia fáza. 16 finále to možno bude, no. To je ako, asi všetci na to čakajú, lebo toto je troška taká omáčka. No, to je akože... Taká váta zbytočná. Proste mesiac zabiješ to, aby sa dostal na to, čo bolo pred 4 rokmi, alebo koľko, keď tam bolo, vieš. Hej. To je neuveriteľné. Ale štadióny brutálne, že? To áno, to sú parádne. To sú trojposchodové. Ale oni to tam tak stavajú v tej Amerike, také trojposchodové. No, trošku sú uletení v tom. No tak to má tak, oné. A ďalej, čo? Prvá liga. Jak sa ti páčila prvá liga? Ty tam rozoberali, oni vyšli pondelok už, my strašne dneska točíme, piatok večer už zabudáme. Tam bol pre nich tá novinka Jaja, že došiel. A oni dokonca spomenuli náš podcast, ne náš, ale ten druhý. Už si spomínam, jasné. Už teraz oni vás dokonca vás aj pochválili. Pochválili, že to robíte dobre, ale ako ty si sa z toho najprv aj potešil. No, potom si mi otvoril oči. Ja som ti troška z toho otvoril oči, že ty si to akože, že tam sme boli spomínaní, aj som videl, že ste to dávali na Instagram, že... To je Jaro má Instagram na starosti. On to má, ale vy ste jeden tým, áno, hej. Len... Tak hovorí, že wow, že pekne, že je fajn, že vás sleduje títo ostatní chalani. A ty si s týmto ešte tak víťazoslávne, ja ti hovorím, ale že oni vás síce spomenuli, ale mohli povedať, že o jaký podcast je. Taký fanúšikovský podcast, vieš, že čiže vy ste tam síce boli spomenutí, ale... Tak možno, že sme to neboli ani my, možno, že to boli tí mladí chlapci. V kľude. Ináč ty som to nepočul. Ani ja. Čo majú možno majú skúškové. Tak finišujú školský rok, možno, že teraz majú zákaz na internet. Ale ja som si počul aj tých druhých lavičkárov. Tí sa volajú ako? Majstri z lavičky. A jaký ide? Lebo mne to tam halabala skáče. Ale ja čo sa týka týchto majstrovstiev? Ja sa ich bojím, lebo neviem, kedy dojde ten bubienkový šok. Ale ako hovorím, celkom zaujímavé veci tam rozprávali, môžem povedať. Ten je jeden nadúpaný. No tam, mne sa páčilo to, jak to funguje. Tieto majstrovstvá sveta tam rozprávali o tých veciach, že vlastne FIFA týmto šampionátom, že zarobí 7 miliárd. Dokonca 11. Tam spomínal, niekde som už počul 9, 7, 1. No proste obrovské množstvo peňazí, že tak sa tam mesto New York sa troška akože nasralo. Áno. A si povedal, že keď vy zarobíte aj my, a oni tam natreskali také ceny, že... Na dopravu a na parkoviska, hej. Metro 150 €, zaparkujú auto za 220 alebo eur, alebo dolárov, rozumieš? Takže toto ma v tom podcaste celkom zaujalo, že... Je to jeden parádny, len má pri sebe toho blázna, ty vole. Ten blázon by mohol ísť tomu slobodnému fanúšikovi duo, a ty keby boli duo, tí dva, tak to by bol dobrý podcast, ale tento je blázen, čistý. Ale okej. Však to je dobré, že ďalší podcast. A mne sa najviac páčilo, jak Slovan ohlásil toho Jaju v sobotu, čo my sme vlastne natáčali 2 hodiny predtým. Ty si to už vedel? Ja mám podozrenie, že ty si to vedel. Ja keď som videl ráno, ja keď som ráno videl prvú fotku na Instagrame Ivana Kmotrika, že neviem, či mal kávu, alebo čo tam mal veľkým GM. Dneska je ten deň. Dneska bude, a nevedel som, že ktorý to bude z tých dvoch. Ja ťa stále z toho upodozrievam, ale... Lebo ja hneď, keď som si pozrel, ty si tam dal ten názov za 2 hodiny, neviem. Že to bol ten príbeh, on dal odpočítanie. Aj všetko, potom ja som si späť ešte pozrel ten podcast a
ty si to troška ako, že sa tváril, že ja neviem. Že keď sme sa do toho pustil, že kto to bude, tak ty ako keď ja som tam začal rozprávať krížom, krážom. A ty si myslíš, kto robí scenár na Simpsonovcov? Zjavne, ty. Lebo ja som sa podložil, lebo ja som tam ako tomu, ja som to naozaj neveril v to, hej. Že príde ten Jaja. A ty, jak som začal to spať, ty si akože dal ruky od toho preč, že však ty si rozprávaj, ja viem, takže ja som sa pozeral, viem. Tak teraz si ma dostal. Vedel to skôr. Vedel som to skôr, dedukoval som skôr. Nevidel som to skôr, len takú dedukciu. Ja som už tak... Jak Kolombo si na to došiel. Ne, keď podľa mňa Ivan išiel proste na bomby, proste. On teraz bude pod tým, on bude pod tou palbou kritiky, aj keď to Jaja dosare, tak on bude za to zodpovedný. On má teraz ťažkú sezónu. On proste teraz dúfa, že ho Jaja zachráni, lebo všetci mu budú hádzať do ksichtu trénera Vajsa. No to budú, ale zase, aby sa tí ľudia nepobláznili a aby sme tu po prvom, druhom mesiaci nevykrikovali, že to bol zlý krok a... Pozor, toto hrozí od pána Ďuriša, ten už vyštvával toho Muňoza Strnavy po 2 mesiacoch. No toto sa asi môže stať, keď náhodou Slovan nepostúpi minimálne do Európskej ligy. No a poďme k tomu Ďurišovi. Jak vyšiel tento, že Jaja je Slovane, tak potreboval proste vystúpiť. A ja mám taký pocit, on je z takých Častkoviec, alebo odkiaľ. A on je tam asi najväčšia osobnosť v tej dedine, takže asi. A ja mám taký pocit, že on dojde do tej krčmy a on tam rozpráva tým chlapom a oni mu to tam všetko žerú, vieš. A potom on potom nadobudne to presvedčenie, že to je pravda, alebo že to môžem rozprávať aj ďalej ako v Častkovcach. Áno, asi tam alebo malú vzorku má. A on čo dáva, tí vole, každý mesiac on tak zaperli a ľudia sa vám pýtajú, že čo proti nemu mám. Ako ja v podstate proti nemu nemám v podstate že nič. Ale keď ti tu bude odborník rozprávať blúdy a nepozná pomery, ty vole, on tam zahlási, že on teraz očakáva 5-6 nových hráčov a ty odkiaľ si padol, však ty si blázon, však tu žiješ, volajú ťa do štúdia ako experta, ty nepoznáš Slovan Bratislava, že aká tu je situácia, vieš, že o čom rozpráva. A mne nevadí to, že proste jemu dal niekto takú tú moc, najprv bola v Častkovciach a teraz je dokonca v štátnej televízii a to mi vadí. Keby bol v nejakej súkromnej televízii, serem na to. Ale on chodí do štátnej televízie ako Mečiar a Fico a on tam rozpráva a my ho máme počúvať, to by malo sa ako prelíňať, nech tam ide niekto druhý, tretí, štvrtý, piatý a nevieš, že počúvaš tohto odborníka stále a už mi začínali z nervy. Alebo keď si spraví vlastný podcast, nech rozpráva aj 4-krát za deň, mne to je úplne jedno, ale ako je možné, že tento expert, ktorý nemá vzdelanie, ktorý nemá trénerské licencie, má takú tú moc ti tu kázať. To mi na tom vadí. Mne to je úplne ukradnutý, aký je. Keď bude v Markíze, v Jojke rozprávať, je to komerčná televízia, zaplatí si ho, môže tam byť kabaret, ale ako do štátnej televízie. Tak a ja si myslím, že oni sú s tým zjavne spokojní. Chápeš? No tak ja ne. Ale oni ho nepočúvajú? On ti v marci vyhadzuje Muňoza po 2 mesiace práce v Trnave, že čo to robí tento Hoštapler. Potom vyleze z Vajsovi z ryti a ide o 3 mesiace rozprávať, že tréner klubový potrebuje čas 3 roky. No tak vieš, akože halo, tak rozprávaj, ale aspoň si neprotireč, alebo jak to poviem. Nič. A možno, že len preto, že hral za Trnavu. Máme tam ešte niečo z nejakých z podcastov? Z podcastov už asi. Čo ešte? Ešte teraz jeden dokonca sledovateľ náš, aj tu, aj na Herohero, mi rozprával, že sa dočítal, že v Čechách takisto rozoberali tohto Jaju Túreho a oni troška zostali z toho aj zaskočení, že sme ich troška predbehli. Že oni tiež mali takéto tam myšlienky v týchto veľkých kluboch, že priniesli takúto nejakú, že nazvime to svetovú hviezdu, hej. A že nejak sa k tomu nedostali a Slováci, že jak je to možné, že na Slovensku sa to podarilo, u nich ne. Dostali z toho taký troška kyselý
Tak uvidíme, ale keď sa to nevydarí, tak určite sa k tomu vrátia. No tak ale tam, ale neviem, aký klub, jedine to môže spraviť asi Plzeň, alebo... No Plzeň, Sparta, Slavia. Slavia, to má to Trepišovské, to je ikona. Ale už, ako hovorí teraz, hej. že v minulosti, že oni sa už roky dozadu s týmto zaoberali. Že prinesme sa nejakú takúto mega hviezdu, zapletme ju, máme a môžeme si skúsiť preraziť vo svete, že by nás tak spoznali, tak ako na zrazu na mape sa objavil slovom Bratislava. Tak ale vieš, tí Češi, oni sú vyčuránci, oni teraz kúpia Vitíňu a tým pádom ja je malá ryba v rybníku. Či jak sa volá? Ten brankár? Tak, nech sa volá. Vitíňa je on, ten hráč padí. No, ten... No, neviem. No dobre, Trenčínsky brankár. ideme na naše Hero, tam máme veľa povinností. Tam budeš sa kajať svojmu tímu. Rozoberieme tam Slovan, lebo na Slovane sú veľa nových vecí, veľa. Tak na tú horkovú sezónu dosť. Dobre, že sme na začiatku spomenuli odbery. Koľko máme? Podľa mňa nejakých vyššie 300 nám ešte chýba. Celkom slušné. Tak, Už to nejak dokopeme, aby sme mohli ísť na tie liveky. Zostávajú len dve možnosti. Buď odchytáš taký zápas proti Španielsku ty, alebo aby sme to mali, alebo potom možno skončí školský rok, ja ťa pošlem s cukrikmi pred školu základnú nejakú. A že by sme tým deťom... Ne, ty, ja tam nejdem. Ja tam mám ísť. Také dodávky, že by si im dával cukríky a že by museli pre tebou kliknúť ten odber. Je to možné, aby sme nemali? No nie sme proste kopačky z lavičky. Ale neviem, ja som si aj dával také video, neviem, ty si ho videl, keď už o tom sa bavím o týchto školákoch, že taká zaujímavá udalosť, že išli také deti, podľa mňa to boli dokonca škôlkári. A zrazu sa otočí, čo to počúva, idú si taký tlopať 20 detí s učiteľkou, oni si tam začali Myšmešlova, Bratislava, to bolo brutálne. Takže rastie nám nová generácia. Asi tatkovia chodia na futbal, lebo to boli ozaj asi... A ty si ich videl? Ja som ich videl. Tak nie si mal svoje mobily a odbery. Ale však to boli 4-ročné deti, tie Ale mobily majú, určite majú odber. Jaj, kvôli tebe sa... Takže tak, A však no. Slovanu vylosovali supera, to povieme na Hero, ale to znamená, že vlastne prvý výjazd je ten týždeň buď Gruzínsko alebo Estónsko a hneď potom do 25. do Bystrice, tak dovtedy, keď nebudeme mať 1000, tak to zrušíme, to nemá význam. Potom nám to bere koncept. No jak to dorazíme, tých 300 ešte? Takže kto to ešte Je to na náhodou? vás. OK, takže pekný víkend prajeme, je piatok 7 hodín, takže zajtra by to malo byť sobotu vonku a my pokračujeme s našimi odberateľmi v podstate, lebo tí majú, tuším, odber. Dúfam. Dúfam. Všetci. Poďme na to. Poďme na to. Čaute. Čaute.